Ahojte, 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 milí sledovatelia na kanáli Kirno. Dneska tu máme My Friend Pedro, Rip for Revenge a ideme na to. Ospravedlňujem sa, je to taká trochu príbehovka, neviem to všetko dobre vysvetliť po anglicky. Asi, hej, konečne si tu alebo si tu. Máme relax, just me. Pedro, your friend, že som tvoj kamoš, I dispense need for the helm, with 2 kicks have been knapped, že mu mám zachrániť 2 deti a manželku a 2 deti. We have find them quick, no loss, a dnes mám prehrať. No toto ja samozrejme už viem tieto veci. Takže hop. Dneska si urobíme dosť veľkú časť. Táto séria bude dosť rýchla, pretože toto trvá vážne sekundičku a určite už ste asi videli videjko. Speedrunoval som tu mesta levely My Friend Pedro. Naozaj som to dal za 59 sekúnd, ale proste YouTube mi to zacelil na 1 minútu, ale bola to 59 sekúnd. Ja som tu, mám taký, to vlastne, kde natáčam video, ja to nerobím cez celú obrazovku, ale takú aplikáciu, alebo lepšie povedané vylepšenie, a tam mi to ukazovalo, a tam mi to presne ukazovalo 59 sekúnd. A iba pre informáciu, toto není stále ten istý level, ja teraz idem na druhý level, alebo teda som na prvom leveli, predtým to bol štart. Alebo ja neviem. Je to proste strašne rýchlo. Bum. Hopsa, hej sa, dobrandej sa. A ideme na to. Skore. Bum. 3 hviezdičky. Ideme ďalej. Piu. Miau. Hopla. Sem a 2x, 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 3x, 4x, 5x. Bum, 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 bum. 8x. Môžem to ešte zvýšiť? Áno, môžem. 14x, kým neuplynul časový limit. Yes! 14 mŕtvych. Dobre, fajn. A zatiaľ to dobre stíham, brutálne dobrý čas na 3 levely, tak proste 3 minúty. Ideme ďalej. Hop, hop, hop. Jež. Ty tu nesmieš ostať, lebo by som dostal o pol hviezdičky menej. Počkaj. Časový limit. Musím ho stihnúť. To vrčiť na lepší level. Ježiš, veď strieľam. Piu. Alebo takto. FBI open door. A 15x. Ešte si to zvýšim na 16x. A teraz na 17, 18 a 19x. A konec levelu. 19x. Wow. Ten vyjavený ksicht chápem, Pedro. A teraz yes. A teraz neviem, či som na 5. leveli alebo na koľkatom, neriešim to. Hopla, piv. Ja reálne speedrunujem tento level. Samozrejme budú tu aj viacero častí s opakovaním týchto levelov, pretože aby My Friend Pedro úplne tak neupadlo. Ale chcem si zakúpiť premium. To si môžete vyhľadať aj na YouTube. Asi ja som dal najlepšie je trailer Blood Rush My Friend Pedro, to asi vám najviac objasní. Ako není to úplne presne tá istá animácia, ale je to proste hrozne dobre. Skore 3 hviezdičky, yes!
Srdiečko má Pedro na ksichte. A ideme ďalej. Jej, bum! To sú tieto bandasky s olejom čistím, ale ubral mi jeden život. On mi ubral mi jeden život. Počkajte, ale stále tu nemám tú hudbu. Mňa to štve. Počkaj, kde mám nastavenia? Minule som ju vypol. Ježiš. Bože, toto není možné. Ja som nepustil hudbu, s tým je to o mnoho lepšie. Ty vole, ale hlavne tie výbuchy, bum. Počkať, tam sú také maličké detaily, proste. Ja si fakt cením si, reálne fakt cením textúru toho, že proste je to pekné a ešte s nadrášom je to ešte karajšie. No ale asi stále neviete, o čo sa jedná v My Friend Pedro. No tak musím za prvé zachrániť rodinu a za druhé proste musím zachrániť rodinu. Nepýtajte sa ma, ako mu ju vlastne uniesli, lebo za to si môže ten Pedro sám. On je vlastne bez peňazí. A ten banán je dobré. Ten banán. A teraz sme na 8. leveli. A tu tam začal môj speedrun. V tom jednom speedrunoval som My Friend na leveli s My Friend Pedro. Naozaj, toto bolo oné. Chcel som tam pridať tú pesničku, že Pedro. Tak som speedrunoval, aby som to stihol do 1 minúty, lebo shortcuta iba do 1 minúty sa to pridať video. No a hádajte čo. Ja som sa tak dlho s tým naťahoval, že Pedro de Lasse, či čo. Ja som tam zadal, že Pedro Romeo, Instagram síce som tam nezadal, ale proste som to tam dával, jak proste blbý a tam mi to nevyhodilo. Mi to pamätám, jak som proste mi to nevyšlo. Zahnevam sa tam na seba stále. Haló, konečne. Nie, nedal som to. Billy's OK, čiže dobre, OK. Počkaj, nevidím. Birthday next week, týždeň, neviem, nejaká party, čo. Ja som ho nechápal. Nerozumiem v angličtine, nehnevajte sa na mňa. Anglina není moja silná strana. Je to fakt reálne. Tá música é
je na to dolné, lebo ja som na tej dolné ostne tam v tom leveli kvôli tomu, že majú potrel hub a nepojedno kde už majú, asi nie som moc, hral som to dosť. Bože. Musím viacej. Tak na 8 som chcípol, no samozrejme kouknite sa koľko je tu tých levelov na 36. Tento je ako dobrý, ale ja som zobral na 8. Nie. No ale keďže to je všetko, tak asi dneska ukončíme toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte mi odber a like a dovidenia.